tam sa neviac peniazy stráca a dodnes sa hľadajú a ešte nikto nenašiel. Ja som presvedčený, že v samospráve sa takéto veci nedejú alebo dejú minimálne, pretože aj tam sú ľudia, môže sa stať. Ale ten systém financovania je nastavený tak, že neexistuje, keby primátor mesta akokoľvek chcel, aby mohol rozhodnúť, že dá svojmu kamarátovi zákazku, alebo že predá majetok bratrancovi, alebo si objedná službu u niekoho, k tomu za to niečo iné splní, pretože ten systém naozaj funguje inak. Tá vnútorná kontrola, ktorá je ten systém cez komisia zastupiteľstva, cez samotné zastupiteľstvo, jednoducho také veci neumožňuje a navyše všetko sa zverejňuje. A kolegovi Podmajerskému poviem, že aj po tej našej včerajšej debate, ja som si prešiel stránky mesta, keby sa trošku viac o to zaujímal, určite tam nájde, aké trhy majú spoločnosti mesta, pretože bola v júni prijatá konsolidovaná finančná závierka mesta Mijava, kde sú nielen samotný úrad, ale všetky organizácie, ktoré mesto zriadilo, alebo kde má akýkoľvek podiel. Čiže tých informácií o tomto všetkom sa skutočne dá nájsť dosť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán Oberový, vy ohľadom hospodárenia plánujete nejaké zmeny, alebo čo hovoríte na hospodárenie mesta do toho? Ja poviem asi... Ak vás môžem poprosiť, skúste trošku bližšie, lebo tento mikrofónik nám alebo sa otočí. Ja poviem hospodáreniu nie len v rámci mesta Mijavy, ale aj všetky ostatné obce, ktoré chcú čerpať eurofondy, musia mať buď vyrovnaný, alebo prebytkový. Takže tu nie sa o čom baviť. Musíme tak robiť proste, aby ten rozpočet, ktorákoľvek obec, ale ak hovoríme o Mijave, musí byť buď vyrovnaný, alebo musí byť prebytkový. Takže nič iné tu nám neostáva a chceme skutočne riešiť investície prostredníctvom štruktúrnych fondov, eurofondov. Takže ja neviem, čo sa týka tejto veci, myslím, že každý jeden, ktorý tu z nás je, tak pochopí, o čo tu nám rozprávam, kde chcem ušetriť peniaze, alebo odkiaľ zoberiem. Ja poviem asi v rámci toho, že ušetriť finančné prostriedky, myslím si, že tie projekty, ktoré mesto Mijava tu vykonáva, bolo by ich treba efektívnejšie využiť. Myslím tým, že dôkladnejšia príprava týchto projektov, aby bola spravená podrobná spolupráca projektantov, odborníkov, ktorí sú na meste, predtým, ako nám dá tento projektant výsledný projekt. Potom prichádza k tomu, že tieto projekty sa zbytočne predražujú. Povedzme si otvorené, že prakticky ani jeden projekt, ktorý mesto Mijava spravilo, nebol vyrovnaný. Vždycky tam boli nejaké nedostatky v každom jednom projekte a potom financovanie išlo z prostriedkov mesta. Takže tu vidím základné šetrenie v projektoch, ktoré by mali byť po finančnej stránke, po stavebnej stránke podrobne rozpracované a prichystané tak, aby v tej finálnej podobe boli predložené konkrétne už na jednotlivé výzvy, ktoré sa potom vyvíjajú. Takže tuto vidím šetrenie v tomto, aby nenastali problémy. Potom príjem to, čo tu na kolega hovorí v stanových parkovacích miestach, som za to samozrejme spoplatenie parkovacích miest v centre 100%, mimo centra mesta, mimo centra mestskej zóny, tam o tom môžeme debatovať, či dobrovoľne sa bude platiť za parkovanie, alebo to sa nejakým spôsobom dá. Debatovať znamená, že by ste sa spýtali obyvateľov? Určite áno, by som musel spraviť, neviem, že referendum, ale nejaký taký prieskum, čo by oni na to povedali v rámci platenia parkovného na sídliska. Pán Podmajerský, čo hovoríte na svojich predrečníkov? Vy máte aké plány, kde by ste ušetrili, ako by ste hospodárili? Ja v prvom rade na pána primátora zareagujem. Som veľmi rád, že sa na meste pohli ľady a začal sa niekto zaujímať o rozpočte, čo sa deje a tak ďalej. Lebo včera som sa nedozvedel z vašich odpovedí ani nejaký jednoduch, ani ďalšie veci. Povedali ste, že to v podstate zverejníte až po voľbách, lebo teraz nevieme, aký je aktuálny rok po vyplatení zábudky a tak ďalej, čo by myslím, že ľudí zaujímalo. Ďalšia vypovedacia hodnota je tá, že vlastne spoločnosť Ineco zverejnilo, že Mijava je druhé
na počet obyvateľov, to je tiež nejaká vypovedacia hodnota. Takže to, že hovoríte, že auditor spravil auditorskú správu, viete, to je informatívna časť. Mňa ako osobu alebo úrady skôr zaujíma, bola tu kontrola z NKU, túto správu, že nikdy zatiaľ som nevidel zverejnenú. Takže, a čo sa týka... Pán primátor, môžem vstúpiť do toho, je problém zverejniť tú správu? Takto, až dovolíte. Až dovolíte. Ja na toto musím reagovať, lebo to, čo tu pán Podmarsky predvádza, ma uráža. Nie je pravda, že mesto nezverejňuje svoj dlh, zverejňuje pravidelne a každé zastupiteľstvo dostáva informácie o tom, ako sa vyvíjajú mesta a tieto materiály sú pravidelne zverejňované na webovej stránke. Pravidelne. Nie je pravda, že nebola zverejnená správa o kontrole NKU. NKU sme mali na kontrolu za posledné 4 roky, možno 3-5 krát, okrem toho správa finančnej kontroly. Vykonávala kontroly. Každá kontrola po ukončení a podpísaní záznamu protokola, proste ukončení kontroly je prerokovaná mestským zastupiteľstvom a v plnom znení zverejnená na stránke mesta. Čiže rozprávať o tom, že niečo zaťahujeme a že niekto nevie a niekto netuší, ale vytvárame dojmu nejakej tienovej šedej ekonomiky, ktorá skutočne není pravdivé. Ja pánovi Podmajerskému dneska odovzdám materiály po tomto našom stretnutí, ktoré keby chcel, alebo si mohol zo stránky vyťahnuť. Pán Podmajersky, boli ste na stránke? Hľadali ste to tam? Samozrejme, prekohol som to, kde sa tam správu nenašiel. To, že zverejňujete dokumenty, viem, ale je to na digitálnom meste, sú tam spoludovacie a tak ďalej. Nie je to zverejnené na stránke mesta. Takže niektorí ľudia možno majú problém sa dostať po tieto informácie. Prepáčte, znovu do toho vstúpim. V tej komunike samospráva, orgány mesta i mestské zastupiteľstvo. Sú tam zasadnutia mestských zastupiteľstv, tak ako postupne idú. Každý materiál, ktorý prerokoval mestské zastupiteľstvo, si pri tom príslušnom zastupiteľstve objavíte v plnom znení. Ho tam nájdete so všetkými číslami. Jediné, čo tam musíme zatajovať, sú medzinárodné čísla z dôvodu utajovania nejakých informácií osobných. Ale všetko je tam. Ešte má takých 30 sekúnd. A čo sa týka v podstate tých riešení vecí, samozrejme, keď ideme budovať, nemôžeme, všetko sa to rieši úverným spolufinanciom a tak ďalej, takže to určite zaťažuje mesto. Ale my potrebujeme dostať z tých vlastne obratných peniazí, ktoré idú cez mesto, potrebujeme na tom ušetriť. Takže... Ďakujem pekne, čas vyplynul pri tejto otázke. Posúvame sa ďalej, bola spomínaná nezabudka. Štúdia INECO, ktorá teda vyhodnotila, ja mám napísané, že mesto Myjava najhoršie hospodárilo, je najviac zadlžené, jeho záväzky sú aspoň 60 dní po splatnosti. Možno by teda pán primátor mohol vysvetliť, prečo to je, či je to iba zariadenie nezabudka? Nie je to len zariadenie nezabudka. Ja sa vrátim do doby roku 2010, kedy sa tento proces vlastne začal. Mesto v tej dobe realizovalo v jednom roku 5 veľkých projektov, z ktorých časť financovalo z vlastných zdrojov, časť z úverov, ktoré bolo to všetko nastavené tak, aby toto mesto zvládlo. Rozhodnutím vtedajšieho ministra poľnohospodárstva a regionálneho rozvoja pána Simona za, teraz neviem, či je to SMK, je to jedno proste, most, tak nás premostil tak, že svojím rozhodnutím 27. decembra nám zrušil zmluvu a de facto zobral 2,5 milióna eur na práce, ktoré už boli vykonané, zrealizované. To nebolo niečo, že sme chceli. To bola ukončená akcia na 90% bežnej predkladácie a užívania zvuku. A v dobe, kedy pracujete v nejakej ekonomickej situácii a rátate si vlastne, čo si v ktorom mesiaci môžete dovoliť, zrazu to bol výpadok, ktorý bol proste absolútne nezvládnutelný. A my sme sa v priebehu 3 mesiacov dostali do 70% zadlženosti, ktorá, keby bolo to všetko, ako má byť, tak nás dosi musí zrušiť a donútenie správy a zastaviť financovanie všetkého. Tá situácia naozaj bola v niektorých chvíľach taká, že sme nemali na pokrytie základných vecí, neboli sme schopní v niektorých prípadoch platiť v tom mesiaci, v ktorom by ľuďom patrilo mzdy a niekedy to naozaj bolo celkom beznádejné. Preto rozprávame dneska o šetrení, vždy je treba šetriť. Ale nás, to, že sme nemali peniaze, prinútilo šetriť takým spôsobom, že si trúfam povedať, že dneska možno percent od by sme ešte niekde našli, ale nie je
také sumy, o ktorých sa rozprávalo, že 800 000. Takže Chce pani reagovať na toto vysvetlenie súčasného pána primátora? Možno by urobili niečo inak, neviem. Dávam priestor na reakciu. až dovolíte, dopoviem tú nezabudku v tom, že mesto Mijava ako jediné sa obrátilo na súdy a išlo si voči štátu riešiť svoju oprávnenú požiadavku cestou súdu, trvalo 3,5 roka, prišlo rozhodnutie Najvyššieho súdu a myslím, že 24. septembra tento rok sme dostali prvý 1 240 000, na čo niektorý z mojich protikandidátov povedal, že to je asi preto, že sme to spravili ako volebnú kampaň, že keď sme pred podaním prihlášok. To hovorili ľudia, nie. Dobre, to je. Takže tá moja moc je skutočne výnimočná, treba si to pri voľbách uvedomiť. Ďakujem, pán primátor, už naozaj Ešte nám chýba 1,5 milióna. A dohodnete sa, hej? Je to na ceste na mimosúdnom dohodnutí, alebo ešte Nie, neviete? to je o súde, pretože v tomto štáte sa nedá dohodnúť s nikým, musíte vždy proste si dokázať tú svoju pravdu, byť tvrdí, neustupčivý a keď ste presvedčení o tom, že nám to patrí, nemáte z tej cesty ustúpiť ani keď niekedy riskujete. Nech sa páči, pán Ferien, môžete reagovať? Ja by som reagoval aj možno na 3 veci, keďže začínam vždy prvý, tak sa mi nejde. Ja som to prvý. Osud tej abecedy. Ešte sme mohli podľa veku, ale... Nech sa páči. Ešte na to minulé kolečko otázok, že je demagogia, že keď sa niečo buduje, že sa to nejak nedá, ale iba zadlžovať, tak vy vykazujete prebytkový rozpočet už neviem koľko a chcete povedať, že sa nebuduje? Alebo keď sa buduje, že to je demagogia? Ale nemusíte rátať, že ten príjem do prebytkového rozpočtu sú aj úvery, sú tie zdroje financovania finančné operácie a tým sa aj zadlžujete. Môžem poprosiť krátku reakciu teda ešte dvoch kandidátov, pán Ešte môžem niečo konkrétne, že takisto ako na obhajobu mesta je absolútne zavádzajúce povedať, že sme druhé najzadlženejšie mesto, keďže tie informácie sú spred tým, ako sme dostali úspešne tie 2 milióny necelé eur, čiže tá naša pozícia v tomto rebríčku je úplne niekde inde momentálne. To treba reklamovať potom v inéku, vykázala som len zatiaľ z tých informácií a preto tu, aby sme to vysvetlili. Dobre, a stále sa tým operuje, takže... Preto hovorím, že na obhajobu mesta akože tie informácie sú hlboko neaktuálne. A k tomu, že kedy prišli tie peniaze, to nás sa pýtali ľudia, že či to je tak alebo tak. Preto som hovoril, že kebyže je ten transparentný účet mesta, presne si tam hocikto, hocikedy otvorí internetovú stránku a vidí, kedy tie peniaze presne nabehli. Keby to aj zrovna došlo 2 dní predtým, aby to zverejnite 2 dní potom, tak to považujem za dobrý predvolebný tá a je mi to úplne srdečné jedno. Pán Obeda, nech sa páči. Hovoríme o tom dátume, kedy prišli, kedy neprišli tie peniaze. Ja si myslím, že je to úplne jedno, kedy prišli. Je dôležité, že vôbec prišli. Ešte kúsoček, dajte si ten mikrofón predostať. Pán Obeda, prepáčte, lebo vy dvaja si nosíte ten mikrofón. Treba ešte povedať, že tie ďalšie peniaze takisto bude tvrdý boj, aby sa nejakým spôsobom vybosovali od toho štátu, takže je to na dlhé trate, ja to poviem tak. A keď hovoríme o tom prebytku, áno, papier, jak sa povie, znesť všetko, ale ten prebytok vychádza z toho, čo bolo už tu povedané. Tie peniaze v skutočnosti na účte sú není, aby si to každý uvedomil. Na tie peniaze sa len čaká. Takže tu na to, čo príde v rámci štátu, v rámci, ja neviem, dane z nehnuteľnosti, tak všetko hneď sa automaticky použije a tie najnutnejšie veci, ktoré sú na úrade, tak sa hneď fakturačne sa vyrovnávajú naše podložnosti, ktoré sú. Pán Podmajerský. Ja to poviem tak, že vrácať sa späť, čo bolo predtým, že prečo to vlastne ministerstvo zrušilo alebo nie, to už myslím si, že dneska je zbytočná otázka, nie už skôr je otázka, ako tie peniaze dostať nazad do kasy, lebo vlastne mesto tie peniaze určite potrebuje na ďalšie investície, či už tie spomínané parkovacie miesta alebo ďalšie veci. Takže skorej by som sa zameral na hľadanie nových zdrojov ako riešenie týchto starých záležitostí určite. Takže skôr sa venovať novým investičným veciam a zháňať na to finančné prostriedky. Do histórie sa vrácajú v dnešnej dobe, to nemá význam. Tak poďme teraz vylepšovať mesto. Katastrofálna situácia komunikácií, aj v Mijave, aj v Bratislave, mám pocit, že všade. Reálne vy, pán Ferienec, ako si predstavujete, že ide to vôbec? Lebo niekedy mám pocit, že to už na Slovensku ani nejde, že už sa len prepadávame nižšie a nižšie.
Takže ako by ste riešili túto situáciu vy? Ja to urýchlim a skrátim svoj čas. Myslím si, že tretí raz sa k doprave vyjadrovať nemusím. Takže už som to povedal asi minimálne zo 2 razy dneska. Pán primátor? Ale predsa len konkrétne, ako by ste to robili, kde by ste získali peniaze, ako rýchlo by ste to spravili? Čo slúbite tým vašim voličom? Slúbite im nejaký termín, dokedy opravíte cesty? To určite neslúbim. Takže keď vy sa stanete primátorom, tak nebudú vyriešené komunikácie za 4 roky budú? Ale my musíme každú investíciu riešiť tým, ako budeme financovať a zamerať sa aj na ten dlhodobý ktorý z toho hľadu toto spravím hlava nehlava. Ja keď sa dostanem k informáciám, aký je finančný stav mesta, alebo papier som sa... Podľa toho sa rozhodnete. Pán primátor, teda chcete ešte využiť ten čas? Ešte máte minútu 44. No, že podľa toho, aký bude finančný stav mesta, tak podľa toho budeme riešiť tie komunikácie. Takisto to bude mať akú ochotu a záujem sa spolu podieľať na financovanie, napríklad prenajímaním tých parkovacích miest, tak tie komunikácie, pokiaľ budú dve rovnaké, v rovnakom zlom stave komunikácie, tak bude prioritné opravená tak, že je ochota spolufinancovať. Pán primátor, prečo? Určite ste hovorili o komunikáciách pred 4 rokmi. Máte pocit, že sa vám to podarilo vyriešiť tú problematiku komunikácií a stavu? A ak nie, teda prečo? Problematiku komunikácií nevyriešite nikdy, a ja v závere poviem prečo, ale súhlasím, čo ste povedali na začiatok, že katastrofálny stav ciest nie je to pravda v Kyjave. Sú tu komunikácie, ktoré potrebujú nevyhnutnú opravu, ale 80% ciest v meste Myjava je zrekonštruovaných, je v takom stave, že až bude mať štát a úzka, v takom stave cesty bude veľmi dobre. Máme problém hlavne s tými vnútroblokovými menšími komunikáciami, ktoré proste zostali posledné v poradí, a s niektorými komunikáciami, ktoré nám úspešne rozbijajú plinári, vodári, elektrikári a všetci títo. A to je to, čo som chcel povedať, že na záver problém dnes ciest sú skôr to nájsť nejaký spôsob, aby nám neustále neničili to, čo budujeme, pretože, poviem príklad, sídlisko Kopánka, ktoré by nevyhnutne potrebovalo opraviť komunikácie, už niekoľko rokov bojujeme s vodármi a s plinármi, aby spravili rekonštrukciu ich rozvodov, pretože keď si prejdete cestu, ktorá je dlhá 280 metrov a je tam 36 rozkopávok, každý rok, tak je otázka, či to vôbec má zmysel. Takže mesto Myjava v tomto spravilo veľmi veľa. Bolo to okolo 7 miliónov eur, ktoré sa nám preinvestovali za 8 rokov do komunikácií. Keď sa pozriete dneska, neviem, Urbanová, Partizánska, Marečková a mnohé ďalšie ulice, tak sú v podstatnej inom stave, ako boli. Samozrejme, tí ľudia, ktorí bývajú na Janošíkovej, na 1. mája, alebo Mara Štefánika, tých sídliska povedia, že je to zlé. Ale trúfam si povedať, že otázka rekonštrukcie komunikácie, ja si to môžem dovoliť slúbiť, sú 2 roky. To je maximum, čo meste ešte na to potrebuje, aby všetky cesty boli zrekonštruované. Že neustále budú rozkopávané, aby vznikali nové jamy, tak to je jasné, ale ja s zostavom komunikácií som... Tak sa ospravedlňujem, ale asi s človekom, ktorý som hovorila na ulici, bol asi z Janošíkovej. Je to možné. Pán Obeda, nech sa páči, komunikácie. Tu nám treba rozdeliť komunikácie, ktoré spadajú pod správu mesta Myjavy a pod správu Slovenskej správy ciest, Trečianskej samosprávnej kraji. Ako tu pán primátor povedal, ja tiež súhlasím s tým, že cesty v rámci tie, ktoré spadajú pod mesto Myjava, že sú myslím, v dobrom stave. Okrem toho, čo tu nám spomínal tých sídliskových ostatných ploch, tak tam sú dosť veľké nedostatky, to všetci dobre o tom vieme. Naskôr hnevá jedna vec tá, že spraví sa to napríklad Urbanová ulica a netrvá tomu ani mesiac a zátup je rozkopaná, rozrezaná, prídu, ja neviem, robia tam teplovody, bytový podnik, prídu plinári, prídu vodári. Tuto by som skôr bol, že to, ak sa to dá, teda skôr predtým ešte ako by sa položil na svoj, ak sa povie ten koberec, doriešiť, kedy oni chcú robiť tie svoje rekonštrukčné práce na tých svojich rozvodoch, aby sa nám potom toto nestávalo, to, čo hovoríme, že my to vybudujeme a netrvá to ani mesiac, 2-3 a za rieku to máme rozhodané. Takže tie peniaze sú potom svojím spôsobom vyhodené. Pán Podmajerský? Ja v podstate s týmto
tam sa nedá nič ani oporovať, nič súhlasím, samozrejme tam Ja je... sa k vám asi presťahujem. Samozrejme, tam by podľa mňa mesto malo skôr viacej tlačiť na tých plinárov, vodarov, aby sa to dali do pôvodného stavu. Tam si myslím, že prečo by to malo platiť mesto, keď oni si to zničia. Skorej, samozrejme, ten časový horizont tých opravy tých ciest, tam vlastne správa majetku stanovuje prioritu opravy ciest a podľa toho to nejak naplánovať, či už to bude rok, dva, to záleží od tých financií. Skorej by som sa ja zameral, už keď sa to týka tých ciest, je to ohľadom tej bezpečnosti na tých cestách. Takže my máme porobené nové cesty, ale by som určite začal zvažovať nejaké spomalovacie retardery, výstražné svetlá na prechodoch a tak ďalej, lebo beha veľa ľudí, či starších, mladších, takže určite by som sa skôr asi začal aj viac venovať tejto bezpečnostnej stránke, takže to si myslím, že je tady trošičku zanedbané. Ja poznám to z vlastnej skúsenosti, bývam tu na Vršku, v piatok, sobotu sa tu udia nejaká diskotéka, tie auta tu lietajú krížom, krážom, takže určite na toto sa nejak zamerať. A nehovorím, že zrovna túto časť, ale určite kamene a tak ďalej, na ktorej lúke pri škole tam ten prechod nejak zviditeľný, lebo tie auta, na to, že tam mali 50, tak my sme sa možno divili, koľko tých aut tam lieta. Takže hovorím, ten stav tých ciest je myslím tiež v dobrom stave, už fakt len to nejak dotiahnuť a nejak to udržať v tom stave, aby to bolo schopné. Máte ešte 58 sekúnd, možno prejsť ďalej. Ďalšia oblasť, nájomné a sociálne byty. Usmievate sa, prečo? Veľmi obľúbená téma. Poprosím vás, necháme hovoriť pána Ferianca, nech sa páči. Ja by som to nejak extra z pohľadu mesta a finančnej angažovanosti mesta neriešil. Čiže nestavali by ste nájomné ani sociálne byty? Dôvod prečo? Z môjho pohľadu je dopyt po bytoch menšie ako je ponuka, teda ponuka je väčšia, tak nevidím dôvod stavať ďalšie byty na náklady mesta. A poprosím vás, na demokracii je krásne to, že si môžeme vymeniť názory, ale malo by to mať úroveň. Takže pán Ferianec je tohto názoru a ja sa spýtam, lebo aby sa aj využili čas, ale predpokladám, že aj v Mijave bývajú ľudia, ktorí možno potrebujú jednoducho tú pomoc od mesta, že nemajú a nikdy nebudú môcť dovoliť kúpiť byt. Preto tie mestá, nájomné byty a sociálne byty vo väčšine prípadov teda mávajú a snažia sa aspoň aj máte. Takže to je podľa vás dostatočný stav. Čiže nechcete už viacej v tejto téme povedať. Dobre, len aby ste mi potom nepovedali, že som vám nedala priestor. Takže pán primátor, vy máte, súčasný primátor, aké skúsenosti, aký názor? Keby som mal sám na seba otočiť, tak by som otočil na to, že sme nestávali nájomné byty. Je to oblasť, ktorú sme naozaj zanedbali a zistili sme to, to trvalo že dosť neskoro. Zoberte ste základný ukazovateľ. Nezamestnanosť je pod 7,5%. Prichádzajú sa ľudia za prácou, chvála Bohu, že tá situácia je dneska tak. Sú tu nové firmy alebo firmy, ktoré už sú nami etablované, chcú stavať ďalšie výrobné priestory. A skoro všetci podnikatelia mi začínajú pomaly hovoriť o tom, že jednoducho sa vyčerpala pracovná sila a tie možnosti, ktoré v regióne sú, alebo že je to hodne stažené. My sme bohužiaľ za posledných 10 rokov nepostavili ani jeden nájomný byt. Postavili sme len byty do osobného vlastníctva zo zrušených škôl. Prešla nejaká transformácia bytového fondu, kde mesto podľa vtedajšieho zákona za pár korún rozpredalo byty, ktoré sú dneska predmetom toho trhu a nájmu. Ale hlavne pre mladých ľudí a ľudí, ktorí sú trošku sociálne slabšie na tom, tak tá výška nájomného jednoducho není možná. A ja tiež som není zástanca nájmov klasických nájomných bytov, lebo ten človek celý život má platiť a stále to není jeho. Ale keď sme sa predtým rozprávali, že čo je najväčší problém mesta, tak možno práve to nájsť spôsob, ako zastabilizovať počet obyvateľov a dotiahnuť ľudí s deťmi a v produktívnom veku, pretože máme asi 2800 dôchodcov a 1600 mladých ľudí do veku 18 rokov. To je obrovský nepomer.
a ten sa stále zhoršuje. Takže to najsledujúce volebné obdobie jednoducho musí byť o tom, že sa musí začať veľmi rýchlo a masívne pripravať výstavba nájomných bytov, aj bytov osobného vlastníctva pre tie vyššie ekonomicky schopné skupiny obyvateľstva a takisto pripraviť nová IPVčka, lebo dneska na Miave proste sme vyčerpali všetky možnosti a až chceme mesto stabilizovať, vytvoriť mu do budúcna podmienky alfa, omega, obyvateľia a možnosť bývať. Máte predstavu približne, koľko by ste dokázali za ďalšie funkčné obdobie? Tak ja som presvedčený, že Ale potrebuje mesto? jeden činžiak s 24 bytmi nič nevyrieši. Až budeme chcieť stabilizovať, je to možno 100-120 bytov, ktoré by sa mali postaviť po volebnom období, čiže za tie 4 roky. A zase poviem to, že nemalo by to byť zamerané na obyvateľov mesta. Minimálne 50% museli zmeniť aj pravidlá prideľovania bytov a mala by byť tá možnosť daná aj tým, ktorí sa sem idú prisťahovať, s tým, že si ale musia zmeniť tá byt, má tu trvalé bydlisko, lebo to dnešný systém financovania miesta, obcí je o fiškálnej decentralizácii alebo o tých dotáciách, ktoré štát poskytuje podľa počtu obyvateľov, podľa veku a podľa všetkého. Ďakujem pekne. Ďakujem pán Obena, vy ako to vnímate? Áno, mesto Miava má veľmi dobrý pozor na to, tých mojich, lebo to má 57 bytových jednotiek na Kamenu, ktoré prenajíma ako nájomné byty. Plus máme tu na, ak dá sa povedať, jedna časť nájomných bytov na Trkanovej ulici, Slobodárka, ktorú môžem tak nazvať, že sú tu malometrážne nájomné byty. V tej jednej časti, v tej druhej časti to je čisto len bytovna. Takže tu áno, súhlasím s tým, že je potrebné riešiť nájomné byty. Tu na kolega hovoril, že ich nie je potrebné stavať, ja si myslím, určite tí mladí ľudia potrebujú sa osamostatniť a potrebujú mať, jak sa povie, svoj pokoj od tých svojich rodičov. Takže tu by som v tejto veci určite pokračoval ďalej. Takisto boli spomenuté tu na spomenuté, že treba robiť výstavbu rodinných domov nových. Máme nejaké pozemky, ktoré by sa dali určitým spôsobom využiť. Tu by som skôr prestúpil na zase malometrážne pozemky, malometrážne rodinné domy pre mladých ľudí. V dnešnej dobe nie je potrebné, aby sme vytvárali pozemky 10-12 zároveň. Dneska stačí 5-6 zároveň pozemok. Potrebujú tam spraviť, ja neviem, jeden bunkál, postaviť si do 4 miestnosť s 5 a úplne to stačí. Je taká doba, aká je a mladí ľudia sa chcú samostatní, takže v tejto veci by som ja určite podporoval, hlavne v tom, čo hovoríme, že pre mladých ľudí treba vytvárať také podmienky, aby od nás my, aby neodchádzali, lebo potom idú do okolitých obcí, či už na Brestovec, do Rudníka, alebo, ja neviem, na Hrašné. Takže myslím si, že tu je potrebné, aby sme tlačili na toto, aby to bolo tu na vybudované. Ak hovorím potom v rámci tých rodinných domov, načujem aj do druhej veci, rieši to proste tou formou, aby to nebolo, tá estetika tých domov proste by mala byť jednotvárna, nie že jeden dom je tak postavený, druhý je tak postavený, jeden má, ja neviem, je posadený v zemi, druhý je trojpodlažný, nedaj Bože ešte tuto na Kamenom, ako vidíme, jeden dom tam pripomína mne osobne, aké tam bol krematórium, ktorý tam sused, tak to je, ten sa môže zblázniť, kde tam vloží obrovské peniaze. Ďakujem. Pán Podmajerský, nech sa páči. Tak ja poviem tiež tak svojho pohľadu súhlasím s pánom primátorom, že aj ten nedostatok tých bytov a pozemkov na výstavbu rodinných domov je veľmi, veľmi zanedbaný. Samozrejme, mladí ľudia nám utiekli do okolitých obcí, Rudník, Hrašné, postavili nájomné byty, ale v konečnom dôsledku zistili, že oni majú dosť veľké náklady sa prepravovať späť sem na Miavu, lebo tu robia. Takže my keď im poskytneme tieto byty, verím tomu, že sú ochotní sa zase vrátiť sem na Miavu. Veľa ľudí by si tu postavilo chalupy, či už na Miave, Turej Luke. Takže mesto musí vytvoriť pozemky na výstavbu týchto domov. Možno by skôr stálo za úvahu riešenie také, že v meste vlastne budovy VUCčka, bývalé vlastne učilišťa, internáty učilišťa a tak ďalej. Či by to nestalo za úvahu začať otvoriť rokovanie s Ľudskou, aby sme my dostali tieto budovy do správy mesta
a tieto byty prerobiť na malometrážne byty, ako sa to vlastne udialo na Jablonskej. Tieto budovy v dnešnej dobe chátrajú, v podstate sú tam rôzne bezdomovci a tak ďalej, takže skôr by som sa zameral na to využiť tieto budovy, lebo možno ten náklad by vyšiel nižší, ako stavať nové domy alebo byty. Hej, takže to... Ešte máte chvíľočku čas, ak by ste chceli. Stačí, lebo minúta je tu. Dobre. Pozerám teraz na body, lebo o chvíľku, o 10 minút by sme približne mali dať priestor na otázky pre vašich budúcich voličov, možno aj nevoličov, aby ste ich presvedčili za ten váš program. Ja keď som si pozerala na internete témy, pozerala som si aj internetovú komunikáciu obyvateľov na stránke mesta, tak ma tam zaujal taký problém, ktorý ale až body 11, tak ja ho trošku predbehnem. Problém nelegálnych sietí ťahaného internetu po slopoch sa tiahne už viac ako 3 roky, píšu ľudia na internete, tak by som vás poprosila o reakciu. Možno by som ale predsa len otočila teraz tú diskusiu, pretože pán Podmajerský by skoro budete mať o chvíľu výhodu, že by si všetky vypočujete a potom môžete reagovať. Tak začneme opačne, dobre? Takže začnem vami ohľadom teda naťahaného internetu na postupoch, nech sa páči. Tak aspoň ja, čo som sledoval, prebehol som si tú diskusiu, ten internet bol evidentne natiahnutý nelegálne, tam sa to mesto malo zasiahnuť ráznou rukou a v podstate to zrušiť. Hej. To, že mesto využíva firmy, využívajú tento internet, bohužiaľ vy tiež si dneska nedokážete postaviť chalupu alebo čo na cudzom pozemku. Takže buď to mali spraviť poriadne a s povoleniami, ktoré mali, sú firmy, ktoré to tu majú a funguje to, alebo potom bohužiaľ, no, takže tam mesto podľa mňa malo rázne zakročiť tam. Myslím, že to tomu nie je jasný. Pán Oleda? Ja môžem povedať, čo sa týka internetu, takisto som proti tomu, aby sa ťahali káblom, keď už vieme, nech si každý to ťahá, jak sa to je vzduchom cez tieto satelity, tak ďalej, takže ja neviem, pro tejto tematiky moc, že nevie, ale tu na čo hovorí kolega, že mesto malo zasiahnuť, tak hovoríme o tom, čo sa dialo na Marečkovej, tak tam sú vlastníci bytov a tie si to mali vyriešiť sami a mesto do toho nemôže. Pán primátor, nech sa páči. Nie je celkom pravda, že to bolo spravené protizákonne kedysi. Dávno mestské zastupiteľstvo odsúhlasilo tieto siete, ktoré sa ťahali vzdušným vedením. Bolo to veľmi nešťastné, bo tam vtedy boli veľké nedostatky v legislatíve, ktoré sa toho týkali. Takže keďže sa to stalo v mnohých mestách, postupne to legislatíva riešila. Opisovala som tie reakcie obyvateľov, preto aby ste im to vysvetlili. Áno, samozrejme. Tie reakcie alebo celú tú diskusiu spustil konkurenčný boj viacerých spoločností, ktoré chceli získať zákazníkov. Tí ľudia, ktorí s tým mali skutočný problém, či to boli činžové domy, alebo to vo väčšine prípadov si to vyriešili, niekde to odstrihli, niekde sa dohodli, nejako to vyriešili. A mesto jasne prehlásilo nepúšťať ďalšie rozmery na svoj majetok, na svoje stĺpy, na všetko. Nebol by problém zobrať kliešte a odstrihnúť všetko, čo dneska visí. Keď sme si ale spravili prieskum, tak je tam napojených viac ako 500 užívateľov, ktorí ten internet využívajú. Čiže ostrihli sme tých 500 ľudí. Asi pred 3/4 rokom, niekedy na jar, sa objavila spoločnosť, ktorá funguje viac ako v 100 obciach a mestách na Slovensku, ktorá to prevádzkuje, ktorá prišla s tým, že má záujem tú sieť, ktorá nespĺňa dneska všetky podmienky zákona odkúpiť a v nejakom časovom horizonte ju celú zosúľať so zákonom, dať do zeme, zakopať proste taký, ako patrí. Zvažovali sme, čo spravíme, keďže sme si preverili referenciu o tej firme, naozaj podniká, naozaj má nejaké výsledky a tam, kde sú spokojní, tak sme tam po OK. A dali sme jej čas na to, aby tú spoločnosť odkúpila a pripravila projekty na to, aby sa to zosúladilo s legislatívou. Je tam ešte nejaké obdobie, ktoré čakáme, preto nereagujem na tú diskusiu, pretože každá moja reakcia okamžite vyvolala celú vlnu toho. Nemyslím si, že je to problém, ktorý by dneska obyvateľov nejakým spôsobom ničil, zaťažoval. Skôr si myslím, že v prípade, že by sme to zodnáhľadne zlikvidovali, čo je v našich silách a možnostiach, tak by to spôsobilo možno 500 rodinám problém, že by zrazu ostali bez internetu, za ktorý si dneska platí. Pán Ferenec, vy by ste ako sa popasovali s káblami? Ja iba v krátkosti, ak to bolo nelegálne, už sa to malo riešiť dávno. A ak hovorí pán primátor, že to legálne bolo, tak že ja proti tomu nič nemám, pokiaľ to nie je nelegálne, ja nebudem nikoho odstrihať.
Dobre. Veľmi dôležité, my máme to šťastie, ktoré mi asi dopovedali aj obyvateľia, že má veľmi nízku v podstate nezamestnanosť, 7,5% alebo menej ako 7,5% by iné okresy alebo kraje na Slovensku mnohé závideli. Napriek tomu veľkým problémom je duálne vzdelávanie na školách, pretože naozaj firmám, zamestnávateľom veľkým chýbajú práve ľudia alebo absolventi škôl, ktorí nemajú iba vysoké školy, ale stredné odborné vzdelanie, školstvo. Chýbajú, dnes som naozaj bola na konferencii, kde hovorili o tom, že chýbajú normálni, dobrí vodiči, o lákadníkoch ani nehovorím, tak sa chcem spýtať, ako vy by ste sa popasovali s týmto problémom, lebo legislatíva nastavená je, ale školy do toho duálneho systému vzdelávania nejakým spôsobom nejde. Čiže zameriavam sa na investorov, zamestnanosť a naozaj možno aj teda to duálne vzdelávanie, bez ktorého jednoducho to už ďalej nepôjde. Ďakujem, nech sa páči. A teraz sa pozriem na pána Poznáčského, takže vy začínate. Takže čo sa týka vlastne stredného školstva, je to taká, viac menej by som povedal, okrajová téma, nakoľko stredné školy patrajú pod VUC, ale určite mesto má nejaké páky začať to nejak sprostredkovať tieto veci. Viem, že sa začali diať nejaké veci aj tu na priemyslovke, že začali sa nejaké rokovania so strojárskymi firmami, nakoľko my máme strojárska oblasť, takže určite pozlučovali sa aj tie školy, trošičku je problém sa to nejak, aby sa to vykryštalizovalo, ktorý smerom tá škola pôjde, ale určite tí podnikatelia, ktorí sú tu, majú veľmi dobré vybavenia. Dneska je v podstate tá doba tak kráča dopredu, že tie systémy, ktoré tie školy potrebujú, sú pre nich tak nákladné, že oni si to nedokážu sami ufinancovať. Určite do toho budú musieť zasiahnuť buď verejné zdroje z vlády, alebo potom od súkromných podnikateľov, aby preinvestovali tieto investície a nejak to celé dali dohromady. Tí ľudia, ktorí sú na tých školách, majú tie vedomosti, sú ochotní sa učiť. Tam už potom, hovorím, skôr je to prepojiť už potom tou priamou praxou v tých firmách, aby si tie firmy vychovávali tých konkrétnych žiakov, ktoré by chceli do budúcna si zamestnať. Samozrejme sú tu rôzne firmy, ako sú to sú to aj plastári a ďalšie firmy, aby som to asi nekonkretizoval. Čiže keby ste boli primátorom, tak sa neuspokojíte s tou, teda relatívne, alebo to je naozaj vždy len relatívne číslo tej nezamestnanosti. Ťahali by ste sem ďalej investorov ako predstaviteľ mesta? No to, ja si myslím, že na 4 roky nebude nikto proti tomu, aby sa nejaký investor nevstúpil a zasedil sa o to, aby toho investora sa dostal. Je otázka, o akú investíciu by samozrejme išlo, nakoľko Myjava je v ochrannom pásme životného prostredia, takže zase nejakú spalovňu alebo niečo sem dotiahnuť určite nie, ale ak by to bol slušný investor, ktorý dokáže zamestnať ľudí a dokáže podporiť vlastne mladých ľudí, aby boli zamestnaní a neodchádzali odtiaľto preč, samozrejme určite rozšíriť priemyselný park, prípadne vytvoriť mu iné možnosti a dotiahnuť tých investorov sem. Ďakujem pekne. Pán Obeda, práve ide o to, že tí mladí, aby neodchádzali, potrebujú prácu, keď absolvujú, potrebujú mať vyštudovanú školu, takú, s ktorou majú aj uplatnenie. Čo by ste pre to urobili vy? Ja v mojom volebnom programe je napísané jednoznačné rozšírenie priemyselného parku, nakoľko ten priemyselný park, ktorý bol vytvorený, asi jedno z mála priemyselných parkov, ktorý je na 100% obsadený. Tá využiteľnosť a alebo investori, ktorí chodia sem alebo sú sem ísť, tak sa pýtajú na voľné pozemky, kde sú seba, takže tu na je to priorita, by som povedal, veci základné priority tu na vypatrilo určite rozšírené priemyselného parku, plus pomoc, alebo by som povedal, riešenie prístupovej cesty do bývalého areálu Kodrety a uholných skladov, kde sú takisto firmy, ktoré si budú mať trošku problém teraz s tým, čo sa odpredalo v rámci priemyselného parku, že sú uzatvorené nájomné zmluvy, takže toto treba riešiť už pre tie existujúce firmy a zároveň pritiahnuť ďalšie firmy. Súhlasím s tým, že treba sem prilákať nových študentov z okolia. Vieme veľmi dobre, že ak môžem povedať,
bývalá priemyslovka, tý názov, sem dochádzali viac menej z okolitých miest a obcí, lebo priemyslovka sama o sebe v minulosti bola vychválená medzi najlepšie priemyselné školy, môžem povedať, že na Slovensku, kde kapacita tých miest, ktoré tam boli v rámci učebných programov, boli úplne napovedané, bol problém sa dostať vôbec na priemyselnú školu sem do školy. Takže tu by som videl určite, viac by som tlačil aj na tú školu, aby robila väčšiu propagandu s tým, čo ponúka ona tým študentom, ktorí majú záujem študovať tieto odbory, ako tu na kolega povedal, je aj strojárska časť, strojárska oblasť, takže tuto by som tlačil jednak na tieto školy a potom, ako sme hovorili, sú tu na firmy, ktoré majú záujem spolupracovať, možno aj finančne podporiť tieto školy, aby odtiaľ poslanci mohli tých hotových študentov zobrať do tých svojich firiem, aby ich mali už priamo zapracovať. Ďakujem pekne. Pán Halabrín, dá sa teda ešte, ak sa nemýlim, opravte ma prosím, lebo internet je zrádny. Posledný investor bol nemecko-rakúsky investor s novou výrobnou halou, kde sa zamestnalo 270 ľudí, ďalší mali pribudnúť. Je teda, vaše plány sú aké? Rozširovať a plus vy môžete istým spôsobom aspoň tú osvetu tlačiť na tie školy, na to právo prvého zamestnania, aby tí mladí možno neodchádzali inde? Tak ja poviem, že uvažovať o rozšírení priemyselného parku v tejto dobe nemá absolútne žiaden zmysel, pretože tá nezamestnanosť sa dostala na hranicu, kde to začína byť zdravé, poviem to asi tak. A navyše priemyselný park na Mijave je síce dneska obsadený, ale sú tam ešte voľné priestory, kde spoločnosti, či je to Sejsa, Cepšerdel, najnovšie Sanitas pripravujú ďalšiu výstavbu. A práve tieto spoločnosti mi hovoria o tom, je problém, vozíme si ľudí z Jabolice, Skalice, Vrbového, neviem odkiaľ. Čiže nemôžeme prehnať tú konkurenciu, to spôsobí to, že tí zahraniční investori sa zoberú a odídu. Zasa za ľuďmi, ktorí budú mať lacnejšiu pracovnú silu a dostatok voľných kapacít, a to by sme neradi chceli. Je tu potom druhá kategória, napríklad Podreta, v minulosti veľký výrobný závod, dneska v tej centrálnej hale, ktorú my poznáme, pracuje niekoľko ľudí. Je tu tehelna, ktorá takisto je dneska zatvorená. Sú tu pozemky, kde by sa znovu dala oživiť výroba. Slovenská armatúrka, kde mesto veľmi výrazne v roku 2000 do toho vstúpilo, vlastne prinútilo vtedy ukončiť konkurs, mesto prevzalo cesty, komunikácie, inžinierské siete a vlastne obnovilo možnosť tým investorom alebo tým podnikateľom, aby tam podnikali a tam je treba veľa investovať. A ďalšia vec, ktorá tu je a ktorá v tomto rozpočtovom období Únie bude dávať možnosť, je tu veľa tzv. Hnedých parkov, to sú tie bývalé strediska poľnohospodárskych družstiev, ktoré len v našom katastri, keď to zoberieme mesta Mijavy, máme 3, ktoré sú prázdne, nič sa tam nechová, nič sa tam nerobí, sú tam inžinierské siete, tam všetko. Ja nevidím zmysel v tom, aby sme zasa zaberali nejakú poľnohospodárskú pôdu, robili nové siete a vymýšľali niečo, čo pred 30 rokmi niekto vymyslel, skôr nájsť zdroje na to, aby sa tam našla nejaká činnosť. Keď sa vrátim školám, viete, v meste Mijava kedysi bolo zamestnaných 5300 ľudí v slovenskej armatúrke Mijava. Keď sa stalo, čo sa stalo, tu na Mijave naozaj bola veľmi ťažká situácia, bolo 16% bez roboty, ľudia odchádzali krížom, krážom. Tam tie rodiny, kde boli aj muž, aj žena zamestnaní a prišli o možnosti príjmu, tak tá situácia bola veľmi zlá. Vtedy my sme sa rozhodli, že nechceme veľkých investorov, že chceme menšie firmy, 200-250 ľudí, že je taký strop. Celú tú stratégiu sme na tom postavili a preto je priemyselný park na Mijave, to Janka musím opraviť, to je jediný park na Slovensku, ktorý je dneska obsadený. A keby sa tam prerátali finančné náklady na jedno vzniknuté pracovné miesto, tak 100% by mesto Mijava muselo ísť do Štokholmu predať si Nobelovú cenu, lebo je to neporovnateľné so všetkými, kde štát investoval milióny eur a do mesta mi to nevyrába. Pán primátor, prepáčte, ja vás musím prerušiť približne, pretože ja som tu niečo zle stlačila, ale cítim, že už mohla rozprávať. Ja som sa sama dobrovoľne priznala, aby náhodou nedošlo k nedorozumeniu, ale už to asi bolo 2:30. Takže ja si to ešte raz nastavím, aby k tomu nedošlo, lebo občas mi tu niekto zavolá, nemôžem to ovplyvniť a zároveň to aj ruším, aj... Takže, pán Ferianec, poprosím vás. Tak, je to iba mobil, ospravedlňujem sa, takže poprosím vás, nech sa páči. Pokiaľ ide aj o to stredné školstvo, myslím, že všetci plne súhlasíme s tým, čo tu povedali všetci predo mnou, ale zase treba zopakovať, že voľby do VUC boli minulý rok a má na starosti VUC to stredné školstvo.
zásadná vec. Ďalej potom, čo sa týka nezamestnanosti, tu súhlasím skoro plne s pánom Halabrinom. Nie je podľa mňa akutný problém výška nezamestnanosti, skôr možno, že ľudí ťaží mzda, za ktorú pracujú. A tým, že už teda ten priemyselný park máme obsadený, tam ešte tie fabriky, reálne pracovné miesta, ktoré ešte nemajú, sa zvýši konkurencia a keď sa zvýši konkurencia, ja pevne verím, že tie firmy si zvolia tú cestu prenáhať sa s tými podmienkami pre tých zamestnancov, ako tú cestu, ktorú tu prezentoval pán Halabrin, že by mohla vzniknúť tým, že tu je veľa tých investorov, že by nám odchádzali preč. Čiže ja si tiež myslím, že súčasný stav toho zamestnanosti aj obsadenosti toho priemyselného parku je dosť dostačujúci a je dosť pravdepodobné, ako hovoril, že by to bolo kontraproduktívne. Všetko k tejto téme. Lebo mám ostáva ešte minúta 14. Môžeme darovať pánovi Halabrinovi, ktorého som tak od oka. Ja dovolíte, ale jedno Nech nie sa páči. po svoj prospech, ale bolo tu hovorené, že stredné školy by sa mali nejako inak snažiť. Treba ich obhájiť. Nie je to pravda. Hovorili ste o tom, že je vytvorená legislatíva, ktorá umožňuje. Nie, nefunguje. Len sa to rozpráva, ktorý minister školstva príde, porozpráva, navrhne nejaký smer, príde druhý minister, všetko sa zmení. Bohužiaľ to naozaj nefunguje. Napríklad Priemyslovka, ktorá je naozaj špičková škola, skončila tak, že jej pridali 3 učilišťa, ktoré skrachovali. Treba otvorene povedať, nemali dostatok žiakov, nemali dostatok peniazy, mali exekúcie. A teraz tá Priemyslovka, ktorá bola schopná fungovať aj samostatne, zrazu dostala do vienka problémy 3 škôl so svojimi majetkami, dlhmi, exekúciami, so všetkým a má sa s tým vysporiadať. Mimoriadne to Priemyslovke ublíži a je na nás všetkých, aj na meste, či je ľudskárska, či je mestská, alebo štátna, to je úplne jedno, že to sú naše deti, ktoré tam majú chodiť a naše firmy, ktoré potrebujú odtiaľ zamestnanie. To isté je gymnázium. Neustála debata o tom, aký má mať priemer decko, čo so 7-ročným gymnázium, čo s bilingválnym. To stále nám ubližuje tým školám a tie stredné školy potrebovali už konečne nejaký pokoj. Tak, ako sa stalo so základným školstvom, že keď sa zavedol normatív, dalo sa to mesta si to vysporiadali, dneska 90% miest so základnými školami nemá problém. Predošli, pani, chcete reagovať ešte niekto, alebo ideme k otázkam obyvateľov, ktorí za vami prišli. Takže približne teda hodinu máme za sebou, ostali ešte témy kultúra, šport, mestská polícia, bezpečnosť v meste, zefektívniť prácu mestskej polície, pán Podmajer, spočítala som si programy. Ak vás teda zaujíma, teraz je ten priestor, kde môžete klásť otázky, takže nech sa páči, poprosíme, ak niekto niečo má, nech sa páči. Tá minulá zima nebola až taká strašná, ale keď si pamätáte, pred 2 rokmi to bolo dosť zlé. Väčšinou tie chodníky a cesty neboli prehrnuté a keď sa začali prehrnať, tak sa prehrnali vlastne až o nejakej 9. Hej. Takže chcem sa spýtať, ako donútite vy všetci, spoločnosť Brandner, aby konečne si začala plniť nejaké také tie svoje povinnosti, čo má voči mestu? To je prvá otázka. A tá druhá otázka by bola, máme tu spoločnosť Samšport. Spoločnosť Samšport spravuje väčšinu majetku mestského, športového, myslím. A ako vyšlo, neviem, pred 2 alebo 3 rokmi, pán primátor určite bude vedieť, bol robený audit a na zastupiteľstve som povedal, že 70%, alebo opravte ma, ak sa mýlim, ale okolo, tuším, to bolo 70% išlo na mzdy. Hej. Čiže mesto, čo posiela Samšportu na vlastne všetky tie veci, ktoré nás spravuje, sú mzdy. Na čo nám je vlastne taká spoločnosť? By som sa rád spýtal. Ďakujem. A či nám treba? To chce prvý odpovedať asi pán primátor. Začali ste s cestami. Nie je pravda, že Brandner spravuje, alebo má na starosti zimnú údržbu všetkých komunikácií, ani chodníkov. Je to možno pol na pol, niečo má správa majetku, niečo si objednávame u menších živnostníkov a dodávateľov, niečo robí spoločnosť Brandner.
nemôžeme to hádzať len na nich, len pre objektivitu. Pravda je, že nie vždy sme spokojní s tým, ako zvládnu ten nástup tej zimy alebo tie prvé hodiny, keď je treba okamžite reagovať, ale treba si uvedomiť jednu vec. V tom pláne zimnej údržby sú rozdelené komunikácie, chodníky do rôznych kategórií. Je tá jednička, dvojka, trojka. Tá jednička to je vždy zdravotníctvo, školy, firmy, kde ráno idú ľudia do zamestnania, potom je tá druhá. Tá tretia kategória sú v podstate ulice, kde bývajú ľudia, kde není nič, kde by ľudia museli dochádzať. A není možné v prípade nepriaznivého počasia, aby sa v priebehu 2-3 hodín 117 km cez, lebo toľko ich má mesto, dostali do nejakého stavu. Neznamená to, že sme vždy spokojní a nerobíme opatrenia. To je neustála vojna. A kedysi tiež som si myslel, že cestári zistia, že zima, keď sa všetci koržú a potom začnú riešiť, ale naozaj aj ja mám niekedy ten pocit a ten tlak sa neustále vytvára. Čo sa týka Sanšportu, nikdy som nepovedal, že 70% dotácie mesta na Sanšport ide na mzdu. Nikdy som to nepovedal. Mesto dáva na Sanšport ročné, pohybuje sa to kde si od 350 do 400 000 eur. Je to závislé od toho, či sa tam do niečo investuje, či sa tam niečo ide robiť. Teraz tá dotácia sa zvýšila, pretože viete, že v minulom roku sme preinvestovali asi 700-750 000 eur. Spláca sa tam úver, splácal spoločnosť Sanšport, čiže mesto muselo navýšiť dotáciu. Drvivá väčšina peňazí, ktoré Sanšport spotrebujú, sú energie. Tam je viac ako 200 000 je elektrika, plyn a vlastne to, aby celý ten komplex hál, plavárne a všetkého letného kúpaliska mohol fungovať. Mesto prispieva na mzdy zamestnancov Sanšportu vo výške 50%, ostatné je v prvom rade energie a potom nejaké opravy, údržba, prevádzka a čas miest. Takže nechcem ti povedať, že som spokojný absolútne so Sanšportom. Sú tam určité rezervy, vytvárame tlak, robia sa nejaké opatrenia. V minulosti mesto v Sanšporte nemalo žiaden podiel, odkúpili sme a prinútili sme vlastne previesť na mesto 50%, aby to bolo lepšie pod kontrolou, aby sme mohli nejak bezprostrednejšie robiť. Očakávame, ale to nám minulá zima nemohla ukázať, že investície, ktoré tam boli investované hlavne do energetickej úspory, zateplenia, nových technológií, nám donesú väčšie úspory, ktoré by mohli byť použité potom na ďalší rozvoj. Porovnať sa to nedá, lebo keď sme si pozerali január tohoto roku, tak sme minuli menej energií ako v marci roku predtým, pretože tie zimy boli podstatné rozdielne. Takže nechcem si povedať, že dobre by bola riadna zima, že ušetríme, ale potrebujeme možno 2-3 roky, aby sme zistili, že či tie prepočty tých investícií, ktoré do toho išli, či naozaj priniesli ten očakávaný výsledok. Ďakujeme. Stačí odpoveď. Jedna z kandidátov chce reagovať, ešte ďalší v tejto téme. Dobre, inak položím otázku. Je nám treba Brandner? Z môjho pohľadu určite, až teraz sa pýtate mňa, ale aby som ho nedal... Predpokladám, neviem teda, komu pánovi príjma všetkým, takže nech sa páči, všetci štyria poprosíme reakciu. Sekundu, môžete. Takže ja posledný. Dobre, takže ideme podľa abecedy, alebo kto chce ísť prvý? Dobre, takže pán Ferienec, nech sa páči. Ja netvrdím, že to musí byť Brandner, ale môže sa hľadať nejaká iná firma, ktorá, ak dokáže obdobné služby poskytnúť za lepšie peniaze a v rovnakej kvalite. Nie som proti, ale určite by som to nedával všetko na telefonistu. Pán Halabrin? Ja, vy chcete posledný, pardon, pán Maveda? Čo sa týka Brandneru, myslím, aby som povedal tak, ten autopark, ktorý pôvodne bol vo vlastníce mesta Mijava, ktorý stavoval bývalá SLčka technické služby, predtým tá sa predala tejto firme Brandner. Ten vozový park bol v takom stave, v akom bolo treba spraviť určitú obnovu tohoto autoparku, jak sa povie. Mesto Mijava na to financie nemalo ani na to technické služby bývalé, takže tu riešiť o tom, či Brandner áno, alebo Brandner nie. Myslím si, že to, čo robia v rámci mesta Mijava, máme tam dosahnaných zatiaľ, neviem, čo by som povedal tomu, myslím si, že tam není nejaký problém u Brandnera, voči mesto Mijava Brandner. Pán Podmajerský? Ja, ak mám správnu informáciu, keď nemám pravde, zmluva tuším s Brandnerom končí budúci rok ešte, alebo nejak tak je to plus minus. Takže v podstate, ak je to pravda, že by končila tá zmluva
lebo tam je to určite nejakými obchodnými podmienkami a tak ďalej, takže to by sa k tomu asi právne vyjadriť, že či by sa dala nejaká zmluva pozmeniť alebo nie. Ale ak to končí tá zmluva, tak určite spraví výberové konanie na ďalších obstarávateľov, ktorí by to vedeli nejakým štýlom celé tie služby pokryť. Existuje ASA a ďalšie spoločnosti. Spraví výberové konanie, dať im relevantné podmienky, všetkým rovnaké. A v podstate týmto dosiahneme aj niekde ceny úplne niekde, služby niekde inde. Funguje to štýlom takým, že v niektorých mestách to majú spravené, poslanci to odsúhlasili, spoločnosť, ktorá spravuje, alebo údržbu mesta spravuje, má zmluvu uzatvorenú na 4 roky, ako je aj volebné obdobie primátora a poslancov. Po týchto 4 rokoch je znova výberové konanie a sa prehodnocuje. A nikde není problém, aby tam išiel druhý. To je jedna vec. A druhá vec, otázka je potom už na zvážení toho, ako to funguje napríklad vo Viedni alebo v niektorých väčších mestách, spraviť zonáciu mesta a spraviť to cez súkromné spoločnosti, každú časť mesta vložiť do súkromnej spoločnosti, podložiť to zmluvne, ktorí sa budú o to starať. Samozrejme, za aké ceny a tak ďalej, všetko by bolo nosový zmluvnými podmienkami. Sú vlastne dve varianty, ktoré by sa to dalo riešiť. Takže otázka brankára si myslím, že tam je to skôr na právnika na tú zmluvu, že či dá sa to nejak riešiť, alebo dočkať na ukončenie zmluvy a ísť do niečo nového, že už potom fakt na zváženie toho vedenia mesta poslancov a akým štýlom to chcú celé presadiť. Takže. Všetko? Ja skôr ako k tomu odpoviem sa opýtam pána Podmerského. Hovorili ste v niektorých mestách, môžete mi povedať jedno? Hej, série, šala. Na 4 roky? Áno, na 4 roky. Ale nie je to pravda, ale je to jedno. Tá istá spoločnosť robí tie služby už 12 rokov. Ale to je výberový konanie. Dobre, je to jedno. Vážený, pravda je asi taká. V roku 2002 alebo 2003, keď som prišiel do funkcie a začali sme sa zaoberať problematikou technických alebo verejnoprospešných služieb, čo bola spoločná mestská SROčka, tak sa zistilo, že jednak všetky technológie, vozový park a všetko, čo sme mali, je v takom stave, že by to vyžadovalo obrovské investície, niekoľko miliónov korún v tej dobe. A obrovský problém bolo verejné osvetlenie, bolo v absolútne havarijnom stave z hľadiska svetelných vodov a rozvodov a všetkého možného. Ďalší problém, ktorý mesto malo, bol zberný dvor, ktorý tu neexistoval, z legislatívy bolo začať treba riešiť, ale nielen z legislatívy, keď mesto chcelo riešiť separáciu odpadu a vytvoriť nejaké podmienky, riešiť sme to museli. Keď sme si to všetko zrátali, bolo to v tej dobe nejakých 25-26 miliónov korún, ktoré mesto muselo investovať do vlastnej spoločnosti. Druhý problém tej vlastnej spoločnosti bol, že medziročne tá spoločnosť ako SROčka fakturovala všetky služby mestu a medziročný náraz bol 10-15%. Furt sa platilo viacej, ale tá spoločnosť neinvestovala do modernizácie, do novej techniky, do reprodukcie, do ničoho a dostali sme do takého bodu 0, bol to myslím rok 2004, keď sa nemýlim, že buď obrovské peniaze, alebo hľada niekoho, kto to láskavo prevezme. My sme vypísali súťaž cez Vestník Európskej únie. To nebolo, že ja som sa dohodol s pánom z Rakúska, z Brantena, dali sme jej firmy. Tá súťaž bežala niekoľko mesiacov, jasne sme zadefinovali podmienky, v tých podmienkach bolo, musí komplet zrekonštruovať verejné osvetlenie, musí vybudovať zberný dvor, musí spraviť toto, rozšpecifikovali sme všetky činnosti, ktoré potrebujeme, na každú museli dať na nejakú mernú jednotku, či je to meter, kubík alebo čohokoľvek v tých službách, sumu, ktorú budú ponúkať. A táto súťaž nakoniec bola vyhodnotená, súťažili práve tie firmy, ktoré sa spomínali, ASA, Petersen, Brandner. Brandner bol najvýhodnejší a zmluva sa podpísala na 15 rokov, lebo tie investície, ktorá spoločnosť musela do osvetlenia, zberného dvora, technológie a všetkého jednoducho sa musia raz zaplatiť. Poviem dneska to, že dneska mesto platí menej spoločnosti Brandner, ako platilo kedysi vlastnej spoločnosti. Je to klasický obchodný vzťah, keď dostaneme faktúru a nie sme spokojní s tým, čo spravili, faktúry vrátim. Keď som tú faktúru vrátil vlastnej spoločnosti, tak akurát sme nemali za čo kúpiť posypovú sol alebo niečo opraviť, lebo som sa nemal proste na ko obrátiť. Takže mne ten vzťah naozaj vyhovuje. Je veľká časť služieb, ktoré si neobjednávame u Brandnera. Robíme ju správou majetku mesta alebo inými firmami a živnostníkmi, že vytvárame na nich tlak konkurencie, či je to pri kosení, pri zemnej údržbe, pri akýchkoľvek prácach. A veľa vecí prostredníctvom osvetimiarských rovnov sme si začali robiť sami. Všelijaké čistiace. Čiže dneska náklad Brandnera je možno 80 000 mesačné
čo keď si to prerátam, je možno na úrovni roku 2004 pre vlastnú spoločnosť. Ja neverím, že toto je jediný problém, ktorý obyvateľov trápi. Vieme. Takže by sme mohli dať ďalší priestor na otázku. Nech sa páči, poprosím vás kvôli ďalším obyvateľom, aby vás počuli. My vás síce počujeme, ale my vás nie. Dobrý večer, prajem. Mám otázku na súčasného pána primátora. Myslím si, že každému ide do určitej miery o zveľaďovanie mesta Myjava. Čo ma mrzí, je to, že čím ďalej, tým viac ubúda z nášho mesta zelene. Čo ma mrzí tiež je, že Myjava nemá v podstate žiadny park. A preto moja otázka je, že aj to málo tej zelene, čo máme, z akého dôvodu pán farár pred katolíckym kostolom oplocuje tú zeleň, čo tam máme. Ďakujeme za otázku. A ak by som teda mohla potom po pánovi primátorovi súčasne by mohli reagovať aj kandidáti. Dobre, prípadne ako by riešili zeleň, tak nech sa páči, pán primátor. Začnem so zelenou. Ja som presvedčený, že sme vysadili o niekoľko sto stromov viac, ako sme vyrúbali za posledné obdobie. Je jasné, že tým, že sme niektoré v centre mesta, na ktoré sme boli zvyknutí, na niektorých sídliskách mali roky, dali von a vysadili sa nové, veľa rokov potrvá, než dokážu nahradiť to. Ale trúfam si povedať, že je to niekoľko sto stromov, ktoré sú v prospech zelené a myslím, že zelení sa venujeme dosť. Problém je aj v tom, že niekedy mám pocit, že ľudia by aj na tých svojich sídliskách vo svojich činčiach najradšej vyrúbali všetko. To je neustály boj medzi požiadavkami ľudí a koľkokrát, keď tam prídete to posúdiť, tak sa dostanete do konfliktu s tými, ktorí si to idú skôr chrániť. Takže keď si spomeniete, keď sme robili centrum mesta, čo vzniklo, aký krik, že ideme niečo vyrúbať, dneska tie stromy už pomaly začínajú byť stromy, ja si myslím, že je to veľmi, veľmi dobre. Takže... Pán primátor, ale ten pán farár, katolícky pán farár, skutočne vám neviem povedať, prečo sa to oplocuje, neviem. Otvorene vám poviem, neviem, či to má povolené. Neviem to. Je to moja chyba. Aj si to určite pozriem. Ten pozemok je mestský. My sme súhlas na rekonštrukciu fary, na tie práce na všetkých dávali. Priznám sa, že neviem, či to súčasťou bol aj ten bod. Poprosím pánov, teda možno reakciu. Nech sa páči povedať. Keď poviem k tomu oploteniu, v zmluve medzi mestom Myjava a Rímskou katolíckou cirkvou, ktorú sme mali, kde sme prakticky delimitovali, odovzdali majetok, ktoré malo mesto Myjava, ktoré predtým vlastnila Rímska katolícka cirkev, tak sme ho vrátili naspäť a v tej zmluve je napísané, že je zákaz oplocenia. Hovoríš, neviem, preto sa má to slúžiť ako verejný park s tým, že sa vráti majetkovo, mesto Myjava sa o to bude starať, údržbu práve bude riešiť, ale bola tam podmienka, že sa to nebude oplocovať. Pán Ferienec, a môžem ešte pán, v tej verejnej zelení, neosobné chýba, tu má trošku určite nejaký architekt, by som povedal, v rámci zelenej komplet celé na Myjave. A to je jedna vec. A po druhé, kedysi tu nám bol jeden výborný záhradník, ktorý sa staral odborným spôsobom, orezom, či už stromov, kríkov, ako bol pán Ložala. Momentálne mestu Myjava chýba skutočne takáto osobnosť, ktorá by túto vec riešila po celom. Pán Ferienec, verejná zeleň? Ja by som skôr k tomu oploceniu, tak sme niečo konštruktívne vyriešili, zistili sme, že to nie je tak, a myslím si, že čo najskôr to riešiť a odstrániť. Ďakujem pekne. Pán Podmajerský? K tomu oploteniu tam ťažko sa vyjadrovať, to hovorí, to má mesto skorej kompetencii, či to bolo povolené alebo nie, ale čo sa týka tej verejnej zelene, je otázne, neviem, čo by vám na to odpovedali tí ľudia, ktorým spadli tí halúze na tie auta, že či tie stromy zachovať, alebo nejakým štýlom orezať a vysadiť tam nové, alebo nejakým štýlom toto riešiť. Takže ono je to individuálny pohľad ľudí na tieto veci. Skorej, ja si myslím, že zelenie momentálne na Myjave dosť, nakoľko fakt nie je to aj také jednoduché si vyrezať strom kdekoľvek alebo čokoľvek, vo svojom ochrannom pásme, ako som už spomínal. Skôr by tady sa z môjho pohľadu zanedbáva útla tej zelene. Orezy stromov, orezy kríkov, stačí sa pozrieť pod Supernovou, je to tam ako džungla, pod tým sú v podstate rôzne odpadky, vodavce sú tam a tak ďalej. Týmto si vlastne sami rozmnožujeme.
ďalšie tieto vecičky. Takže skôr by som sa zameral na tú údržbu zelene, ako podľa môjho názoru tá zeleň až tak neúdržba. Ďakujeme. Nech sa páči ďalšie otázky. Táto otázka smeruje na všetkých kandidátov okrem súčasného pána primátora. Aké máte skúsenosti s prácou v samospráve, vo verejnom sektore, v lokálnej politike? Prečo si myslíte, že ste pripravení stať sa primátorom mesta Milovce? Ďakujeme za otázku. Kde začneme? Idete? Dobre, nech sa páči, pán Obda. Otázka znela, aké má skúsenosti v samospráve. Pracujem na Mestskom rade 22 rokov. Ako som povedal, založil som prakticky všetkých troch primátorov, pod ktorými som pracoval. Takže viem o tejto práci, poznám problematiku mesta, ktorá je zastavená. Strávim, že keby vy ste si oplotili všetky majetky, tak do mesta chodíme cez vršok. A potom, aby sa to malo riešiť, to, čo som povedal, to, čo bolo dobre vykonané za jej osobnosti, je vlastne dobré k srdcu, to, čo špatné bolo, to bolo čisté. Takže toto by som povedal si na Margo, prečo idem do toho. Verím, že moje skúsenosti z tejto práce vidím, že mesto prinesie. Druhý. Pán Ferienec, nech sa páči. Ja, či mám nejaké skúsenosti, samozrejme, že nemám už v mojom veku, to poviem na rovinu, ale zároveň poviem, že skúsenosti nie sú všetko a poznám súčasných aj politikov, vysokej politiky, ktorí sú tam x rokov, majú nádherné vzdelanie, nádherné diplomy, ale ešte som od nich nevidel alebo nepočul predložený návrh zákona, s ktorým by som aspoň troška súhlasil, takže nie je to všetko o nejakej skúsenosti, je to o pohľade na vec a o tých princípoch, ktoré ten človek zastáva. Ďakujeme. Pán Podmajerský. Ja to poviem takto, že ja tiež nemám žiadne skúsenosti zo samosprávy. Pracujem, ako tu bolo hovorené, obchodný manažér, takže som zameraný trošku na iné odvetvie. Takže som povedal, manažerské skúsenosti a ďalšie veci. Ja toto v podstate by som chcel využiť, vlastne keď som stal primátorom, manažerské riadenie Mestského úradu. Takže určite k tomu idem ako nováčik. Zase berem ako svoje pozitívum to, že nie som momentálne naviazaný ani na Mestský úrad, ani vlastne na nejaké širšie vedenie úradu alebo okolité úrady. Takže myslím si, že mám dosť veľké šance zaviesť zmeny, ktoré si ja predstavujem, že ako by tam mohli fungovať. Takže si to... Ja by som možno na túto otázku naviazala. Prvé zastupiteľstvo, nové mestské zastupiteľstvo s novým primátorom alebo zvoleným primátorom v sobotu je naplánované na 9. decembra. Predbežný program tam je, ale mňa by zaujímalo, že keby ste sa vy jednotliví stali primátorom, čo by bolo také prvé, čo by ste otvorili na mestskom zastupiteľstve v rámci svojich možností a kompetencií? Nech sa páči, pán Ferienec. Na tým som rozmýšľal. Myslím, že sa to javí nejakými pravidlami a nie na mňa, že ja budem to vytvárať. Všetko je? Pán Halapín? Ja mám taký pocit, že prvé zastupiteľstvo je plánované na 25. novembra. Možno sa mýlim. Mám pocit, že sa mýlite teraz vy. Naozaj, mám to aj odkomunikované, ale ten program... Ale nie, skutočne to má Ono je to viac menej jedno, ale prvé to zastupiteľstvo. Skutočne to má byť v novembri z dvoch dôvodov. Tam nie je zásadný problém. Doteraz traja sobášiaci poslanci, ktorí boli doteraz poslancami, už nekandidujú a až chceme pokračovať na sobáši ďalej, tak musíme to riešiť, preto už určite koncom novembra bude zastupiteľstvo, aby sme boli schopní to zvládať. Ale to je také zastupiteľstvo, kde sa skladá služba, bolia sa sobášiaci a tie veci, to pracovné má byť, ale naozaj. Ja si myslel, to pracovné naozaj nie je to ustanovujúce. Prvé, čo bude treba riešiť na zastupiteľstve, prijatie rozpočtu na budúci rok. Nechceli sme to robiť v tomto zastupiteľstve, chceme to nechať novým pánom poslancom, prijať nové všeobecné záväzné nariadenie o daní z nehnuteľnosti, parlament zmenil zákon, ustanoviť komisie a rozbehnúť vlastne tú činnosť, zapojiť všetkých tých poslancov do toho celého diania a samozrejme politiky sobášiaci, ľudí nám je vážny problém. Ďakujem pekne, pán Mobina. Myslím, že bolo povedané asi všetko pána primátora, aby som
poslancov, ktorí budú zvolení, aby tie dokumenty, ktoré dostanú, aby si ich aspoň doma raz prečítal. Niekedy čítali práve vtedy, keď ich dostanú na stôl. Aby sa viac zaujímali o prácu pracovníkov na úrade. Za mojich 22 rokov asi dvaja poslanci mi sa prišli spýtať, kde je problém, ako to treba vyriešiť, čo treba s tým robiť. Ďakujem pekne, pán Majerský. 9. december, možno budete vtedy primátor. Tak ako všetci štyria, možno jeden z vás sa bude určite. Takže samozrejme, že som sa tam hovoril mesto a na prvej schôdzi bude musieť schváliť rozpočet, lebo nemôže si dovoliť mesto ísť do rozpočtového provizória, lebo tým sa nám ovlivní kopu ďalších vecí. Treba ustanoviť komisie, aby začali čo najrychlejšie pracovať. Ďalej, samozrejme, ako spomínal, tieto administratívne veci, čo týka sobášiacie a ďalších vecí, takže tam je už nejaký harmonogram pre nás stanovený, takže tam si myslím, nebude veľmi. Samozrejme, to prvotné uvítanie a ďalšie veci, to je samozrejme. Ďakujem pekne. Nech sa páči ďalšie otázky. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja mám dve otázky. Či sa noví primátori chystajú robiť nejaké personálne zmeny na úrade po svojom zvolení? Bola otázka. A aká bude ich daňová politika počas 4 rokov? Ja by som možno začala pánom Obedom, lebo on najmenej začínal, keďže sme išli podľa abecedy, potom sme zmenili a teraz začneme, tak nech sa páči. Myslím si, že najväčšou chybou by bolo, ak by došiel ktorýkoľvek z nás do tej funkcie, prvú vec, ktorú by spravil, tak by robil nejaké personálne zmeny. Ja myslím, že bolo by dobré skôr posúdiť určitú štruktúru toho úradu, ako ju pomeniť, zmeniť, ale určité personálne zmeny by som nechal. V tom stave by som teda neriešil, pardon. S každým sa dá rozprávať a ak poznám mojich kolegov, myslím, že odbornú prácu si vykonávajú na slušnej ľudí. Daňová politika? Politika. Ťažká otázka. Myslím, že hlavne asi pre mňa. Tak môžem povedať. Politika mesta. Každý hovorí, že mesto má byť apolitické, ale to nie je pravda. Vždycky, aká taká politika na meste existuje. Takže... Ale daňová. To je daňová? Daňová je. Ale aj daňová politika je. Daňová politika, tam určite by som nezvyšoval daň. To určite. Myslím si, že tak, ako je to momentálne nastavené, kolegovia, tí, ktorí s tým pracujú, sú väčší odborníci ako ja. Ja bych to nechal proste na nich, aby oni spravili určité návrhy a potom sa môžeme o nich rozprávať, čo treba zmeniť, čo nie, ale určite dále by som nezvyšoval. Pán Halabrín, ďakujem pekne. Začneme s danami, no bohužiaľ ich budeme musieť zvýšiť, pretože v parlamente rozhodli, že je treba zvýšiť zdaňovanie za rodinné domy na Kopaniciach a v okrajových častiach a že tam budeme musieť robiť nejaké úpravy, lebo na to stanovil zákon. Áno, ale musíme ich spraviť, nebudeme sa tváriť, že ich robiť nebude. To je ktorýkoľvek z nás tam bude, to bude vec, ktorú v decembri musí spraviť. Nebude to pre tých ľudí nejaký vážny zásah, je to viacej roboty ako peňazí. A nahneváme asi 500 ľudí a získame z toho možno 2000 eur, takže by sme vedeli asi, o akých číslach hovoríme. Nič iné si myslím, že v tejto chvíli zásah netreba meniť. Nie je mesto danou politiku nastavilo tak, nikoho nezvýhodňuje, nikoho neznevýhodňuje. Či je to domáci investor, cudzí investor, proste každý má rovnaké podmienky, rovnaké pravidlá. Niečo chýba v danovej politike je možnosť určitých úľav alebo zvýhodnenia tých, ktorí investujú do svojho majetku, ktorí čo si dokážu, ktorí čo si prestávajú. Platia takú istú daň, ak ten veľaník, ktorý sa o ten svoj majetok vôbec nestará a vytvára to proste ďalšie problémy. Čo sa týka personálnych zmien, v prípade, že bude zvolený budú. A veľmi rýchle, z viacerých dôvodov. Jeden dôvod je, že moja najbližšia spolupracovníčka za veľmi dlhé obdobie už nechce ani kandidovať, ani pracovať na úrade, robila funkciu prednosti, viceprimátorky, riaditeľky zariadenia sociálnych služieb a jednoducho už nebudú. Musíme to nejakým spôsobom riešiť, budeme musieť prísť k prerozdeľom niektorých funkcií, budú musieť prísť aj noví ľudia. Odchádza náčelník mestskej polície, ktorý má dlhodobo vážne problémy, vlastne celý rok nepracuje, že aj tam musíme spraviť personálnu zmenu. A ďalšia vec, ktorá nás tam nutí, je to, že my sme znížili počet zamestnancov úradu o 11 a veľmi výrazne sme znižovali náklady úradu, pretože
sme nemali peniaze. Prichádza nové rozpočtové obdobie Úniami, keď chceme byť v tom úspešní, musíme mesto, hlavne v tej regionálnej politike a vo výstavbe výrazne posilniť, aby sme boli schopní pripraviť a realizovať projekty. Takže určite budú personálne zmeny. Predpokladám, že mesto 1. januáru v prípade, že bude úspešný, alebo mestský úrad bude mať novú organizačnú štruktúru a budú do tejto činnosti zapojení aj noví ľudia. Jankovi Obedovému poviem, strašný pozor si dávam, aby politika s úradom naozaj bola spoločná. Ďakujem pekne. V prípade, ak budete vy primátorom, pán Ferienec, aké personálne zmeny pripravíte a aká bude vaša daňová politika? Podľa mňa dobre rozpráva o personálnych zmenách je hlúposť, pokiaľ si tú prácu jednotlivých ľudí na úrade človek neuverí. Takže nehovorím, že by tie personálne zmeny neboli, ale neboli by určite len z toho, že teraz prídem a ja nemám rád, ja neviem, pána Obedu napríklad, môj prípad. Určite týmto štýlom a čo, napríklad čo takto je viditeľná a čo ľudia vidia prácu napríklad hovorcu mesta, akože sa stane primátorom, ja by som veľmi rád s Markom pokračoval, tak ako pokračoval pán súčasný primátor. A čo sa týka daňovej politiky, tak celkový pohľad na daňovú politiku môj je taký, že dane by mali byť čo najnižšie a tým pádom aj samozrejme aj výdavky musia byť čím najnižšie, to musí ísť ruka v ruke a kompenzovať to ekonomická sloboda jednotlivca. Všetko máte ešte možnosť, sledujem stopky stále. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči ďalšia otázka. Prepáčte. Ospravedlňujem sa pán Podmajersky, lebo sme zmenili tú taktiku, takže teraz nech sa páči. Takže čo sa týka personálnych zmien, samozrejme, ako pán primátor hovoril, keď už niektorí ľudia nechcú ďalej pokračovať vo svojich funkciách, tam tá zmena je automaticky prirodzená, tá fluktuácia niektorých zamestnancov je prirodzená, tam to je asi všade, to nie len na mestskom úrade. Samozrejme, skorej by som to riešil systémovým riadením a tam už by sa potom ukazovalo, ktoré odbory ako posilniť, ktoré zlúčiť prípadne, alebo nejak systémovo to dať dohromady, aby to začalo fungovať jednoduchšie na pohľad aj pre občanov a ďalšie tieto veci. Takže čo sa týka toho prepušťania zamestnancov alebo nejak, ono to je predčasné hovoriť. V prvom rade treba tých ľudí pozrieť sa, ako pracujú, ako sú vlastne otvorení k fungovaniu pre ľudí, takže na základe toho potom riešiť tieto veci. Čo sa týka daní, to v podstate bolo zverejnené, že Miava má vlastne 64. najväčšie dane v rámci celého Slovenska, takže tam je to diskutabilné, ale skorej tie dane, sú to vlastne príjmy do mesta. Mesto z toho žije, potom na základe toho môže investovať. Takže tie dane pravdepodobne, ak len zákonnou úpravou sa to dá riešiť. A ja skôr by som išiel do toho pomôcť občanom, pomôcť podnikateľom v rozvíjaní, či už vybavovaní a tak ďalej. Takže skorej opačným smerom. Môžem mať jednu otázku? 138 miest na Slovensku, sme 64. To je väčšina. Ja vám to neviete, že môžete aj ukázať. Nie, že či je to dobré, keď sme... Sme v podstate na priemeri, takže keď to porovnáme, je to takže... Ďakujeme pekne, nech sa páči ďalšia otázka. Dobrý večer, ja by som sa chcela spýtať budúceho primátora. Ďakujeme pekne, prepáčte, aby sme videli. Budúceho primátora, aké má úmysly s majetkom, ktorý tu pán Halbin povedal, že zaťažili strednú priemyselnú školu. Tam sú 4 budovy, ktoré jedna je úplne nevyužívaná, sú to budovy Trenčanského samosprávneho kraja, ale sú na území mesta a 3 z tých budov sú využívané iba čiastočne. Takže aké úmysly alebo aké plány s týmito budovami má nový pán primátor? Prepáčte, nerozumeli sme vám trošku, môžete ešte zopakovať, lebo sa nám to tu odrážalo ešte raz.
aké plány má nový pán primátor s budovami Trenčanského samosprávneho kraja, ktoré sú na území mesta. Jedna z nich je úplne opustená, druhé sú využívané, druhé tri iba čiastočne. Zaťažujú, ako tu pán primátor Harabin povedal, priemyslovku. Aké plány má nový primátor s týmito budovami? Ako sa to bude riešiť? Ďakujeme za otázku. Takže aké má plány nový primátor? Máme tu budúceho primátora v počte 4, takže ideme jeden postupne, jeden za druhým. Pán Podmerský, páči sa? Takže ja som už nejakú takú víziu naškrkol, čo sa týka, že po vyrokovaní alebo zámeny za pozemky a budovy s VUC-čkou by sa z toho dali bytové jednotky spraviť, prípadne z tých menších budov využiť škôlky, jaslov, ktoré nám to vlastne dobieha, takže určite nejakým štýlom v prospech ľudí toto riešiť. To, čo v podstate sa niektoré budovy využívajú, viem, že teraz, zrovna sme sa mi včera o tom bavili, dopravný inšpektorát a vlastne tá časť sa má sťahovať údajne na Moravskú ulicu, takže bude ďalšia opustená budova, zostane prázdna, takže bude ďalší problém nastane. Takže určite začať rokovať s VUC-čkou, aby sme to dostali čo najrychlejšie pod správu majetku mesta a použiť to na ďalšie využitie. Či už byty, alebo čokoľvek. Pán Obeda? Všetci dobre vieme, že tieto budovy sú vo vlastnice Trenčanského samosprávneho kraja. Ak si dobre pamätám, tak neviem, či je to pol roka alebo rok dozadu, došla určitá ponuka na mesto Mijava s tým, že aby sme si tieto budovy alebo určitú časť budov odkúpili. Bola tam taká suma teraz, neviem, aby som nepovedal, originálna suma, ktorú si mesto Mijava nemôže dovoliť. Takže dokiaľ nebude vyriešený stav, že na to zdelimituje sa, to napríklad za 1 euro, alebo bezplatný prevod, to prejde na mesto VUC, povtedy o tom, čo nemôže rozprávať. Ako náhle vám niekto spôsobí ponuku, ja neviem teraz, aby som nepovedal, že neviem, 100 000 $, 25 miliónov, či ako to tam bolo, taká suma tuším euro, aby sme si to odkúpili, tak to. Tie budovy sú v takom stave, v akom sú. Rekonštrukcia jednoznačne potrebná a za takéto peniaze to odkúpiť a dať do toho ešte ďalšie peniaze, mesto na to nemá. Hovorím, ak to nepôjde delimitáciou alebo za 1 euro, je bezpredmetné sa o toho postaviť. My sme už v minulosti rokovali s ľudskou vládou o tej budove nad viaduktom, ktorí naozaj pýtali také peniaze, že to nemalo žiaden zmysel. V súčasnej dobe takisto beží už rokovanie, snažíme sa získať tieto budovy, teraz hovoríme o jednej budove na Trokarovej, tá nad viaduktom a niektoré ďalšie pozemky, ktoré ľudská vlastní zámenou za to, že pod štátnymi komunikáciami mesto vlastní asi 105 000 m2, čiže 10 hektárov pozemkov a chceme to nejako vysporiadať, lebo nikto nemáme peniaze. Spracoval sa strategický plán rozvoja mesta do roku 2020, do roku 2020 preto, lebo končí tej rozpočtové obdobie únie a sú presné zámery, čo s týmito budovami by sme chceli spraviť. Prioritne mali byť využívané na bývanie a sociálne služby. Pán Ferenec, nech sa páči ako posledný za teraz. Takže pokiaľ sa ozaj niekomu z nás podarí dostať do nášho majetku tie budovy, tak ja osobne by som nestával žiadne byty. Ja mám predstavu prenajať tie priestory súkromným doktorom a nejaké súkromné zdravotnícke stredisko, niečo na štýl Librisu v Novom Meste nad Váhom, ak to poznáte, neviem, či poznáte. Tak niečo si predstavujem, že by sme z tých budov mohli priniesť sem na Mijavu a ja si myslím, že príchodom tých súkromných lekárov súkromného zdravotného strediska by sa viacej tlačilo na kvalitu tých služieb, nie iba ich, ale aj našej nemocnice a takto nepriamo môžeme tlačiť my na nemocnicu, keďže tá je pod Vojnicom, môžeme na to tlačiť priamo inými pákami. Ďakujem pekne. Nech sa páči ďalšia otázka. To sú sami spokojní obyvateľia. Dobre, nech sa páči, ďakujeme. Dobrý večer, dovolte, aby som sa predstavil. Moje meno je Stano Tomič. Som poslancom Mestského zastupiteľstva, teraz končiaceho a znovu kandidujem za 4. obvod. Ja som si pozorne sledoval včerajšiu vašu debatu a nejaké poznámky som si tu urobil.
Mal som tu aj také ľahšie otázky na zahriati, ale už ste zahriati, tak prejdem k tomu, že povedali ste, že niektorí nemáte skúsenosti so samosprávou a tak ďalej. Chápem, OK, dúfam, že to nie je tak, že dnes ste sa zobudili a ste si povedali, že budete primátormi, ale že ste v nejakej oblasti pôsobili. Tak sa pýtam, že doteraz ste v meste v akej oblasti angažovali, aké ste sa v oblasti angažovali, čo ste riešili, alebo čo ste chceli riešiť, finančne, organizačne, do čoho ste sa zapájali. To je moja prvá otázka pre všetkých troch nových kandidátov. Takže môžeme, hej? To ďalšie jedno... postupne. Aha, dobre. Takže koľko ich máte? 3. Dobre. Takže začneme to prvou. Angažovanosť doteraz. Nech sa páči, pán Feriani. Doteraz ešte, prepáčte vás, hovorte nám naše plány. Plán není dogma, áno. Nevieme, či budú peniaze, nebudú. Chceme robiť všetko, ale nevieme, či budeme mať na to peniaze. Tak sa pýtam, čo ste doteraz robili pre mesto. Ja som sem prišla moderovať diskusiu. Dnes váš strach. Dobre, pán Feriani, nech sa páči, trošku sme to odľahčili, ale teda otázka bola jasná, nech sa páči. Ja popri tom teda sa snažím, aby ste vedeli, ja stále dodržiavam tie 2:30, v prípade, ak to vy prekračujete, ja to stopnem, inak vás nechám hovoriť, ja už neupozorňujem, že ste nevyužili čas. Áno, nech sa páči. Ja zopakujem to, čo už som hovoril na tú otázku, že či som pôsobil alebo nepôsobil. Funkcia primátora nie je za zásluhy. Pokiaľ niekto súhlasí s môjim videním, ako by to malo fungovať, nech ma volí. A ten, kto nesúhlasí, má na výber ďalších troch. Ja si nemyslím, že to je za zásluhy, či som niečo robil, nerobil. V rámci mesta som možno nepôsobil, pôsobím v politickej strane, kde som spolupracoval na školskej reforme, ktorá bohužiaľ nebola schválená, lebo padla vláda ešte v 2010 spolu s Martinom Hanusom od nás zo strany, kto ho pozná, kto nepozná, mi nemusí veriť, to nie je jedno. Proste spolupracoval som s ním na tom a mám skúsenosti aj z politiky, aj celkovo môj pohľad na riadenie je odlišný od ostatných určite. Nemusí byť obľúbený, ani na to netrvám, aby bol obľúbený, a keď nie je obľúbený, každý má na výber ďalších troch, a ak niekto s tým videním sveta môjim súhlasí, kľudne môže 15. dať hlas, ale nemyslím si, že to je funkcia zásluhy, kto teraz ide čo robí. Od pána Halabrina tiež potrebujete odpoveď? Ten už ho pozná 4 roky, tak je možno pre ňa až príliš veľká predvolebná kampaň. Pán Oveda, nech sa páči. Ja povedal si to doma poznám, pracujem na tom mestskom úrade už 22 rokov, takže angažovanosť v rámci mesta, ako som ho spomenal, človek vie o všetkých veciach, ktoré sa dejú v meste. Takže podpora toho, čo je dobré, ako som povedal, treba vykonať, treba spraviť. Ale neviem, ľudia ma poznajú v mojej práce, vykonávam zmluvy, kúpne zmluvy, nájomné zmluvy a tak ďalej. Takže spolupráca s občanmi, s ľuďmi, ktorí potrebujú vedieť, koľko razy s mapami pracovať a tak ďalej, tak tu je. Ale ostatné veci, čo sa týka angažovanosti, okrem futbalu, ktorého má zaspoznávanie z futbalových trávnikov, či ako rozhodcov alebo delegáta, ostatné aktivity myslíte. Pán Podmajerský. Tak ja poviem na rovinu, ja som sa neangažoval v meste žiadnym spôsobom, nakoľko pôsobím viac menej mimo mesta. Žijem tu, mám tu rodinu, v podstate oslovili ma ľudia, aby som do toho išiel úplne ako, som povedal, človek nezainteresovaný, aby som dali moje názory alebo naše spoločné názory, ktorí ľudia tam chcú ísť a idú, aby som to dokázal presadiť. Takže, ako pán Ferias povedal, post primátora fakt nie je za zásluhy. Buď tady budeme tvrdo makať a niekam sa posunieme, to už je jedno, ktorý z nás, každý chce premiavu to najlepšie. Takže, či už som ja historicky pôsobil niekde v nejakých funkciách na mňa, ale ja už som do toho x-krát povedal, že nebol som previazaný ani na minulý, ani ten terajší vlastne vedenie mesta, takže hovorím, ja som čistý nováčik v tomto. Nechcem znevažovať vaše kandidatúry, ja si vás všetkých vážim, pretože je to aj psychicky náročné, je to veľká výzva pre vás všetkých. Budem vám držať palce vo voľbách, ale neberte to tak, že to znevažujem teraz vás, nových. Dobre?
ďalšiu otázočku. Teraz mám iba pre pána Podmajerského. Obávam sa, že musíme to nechať potom reagovať aj tých ostatných. Ako moderátorka vám to teda hovorím, že nebude otázka iba pre neho, ale budeme musieť... Dobre, my sa dohodneme. Odznelo tu jednoducho, že chce chodiť za občanmi, aj s poslancami a tak ďalej. Ja robím 4 roky poslanca, nejaké akcie sme absolvovali ako poslanci spolu, ale neviem si to reálne predstaviť, či budeme zvoniť na každý byt a pýtať sa, že či nemajú nejaký problém, alebo ako si to predstavuje. Hej. A napríklad Janko Obeda mi môže odpovedať na to, že koľko úradníkov mestského úradu bolo za mnou ako za poslancom s nejakým problémom, lebo on sa pýtal, alebo povedal, že 2 poslanci za celú jeho úradnícku kariéru sa boli opýtať, že či nemá nejaký problém. Ja si myslím, že není úlohou poslanca chodiť z bytu do bytu a z kancelárie do kancelárie a pýtať sa, či má niekto nejaký problém. Áno, poslanec podľa mňa má iné úlohy. Nech sa páči. Nech sa páči, pán Podmajerský, vy tu máte celú stať o tej otvorenosti, tak asi to myslím, kolega. Ja vám to poviem jednoducho. Poslanec je zvolený ľuďmi. Má sa spovedať ľuďom, zastupovať ľudí. To znamená, že ich má vždy vypočuť, čo potrebujú. Či je to pozitívny názor, alebo je to negatívny názor. Vôbec o to nepochybujem. No. A čo sa týka týchto návštev v určitých častiach Miavy, ako som to spomínal, máme informačné kanály, webová stránka Miava, mestský rozhlas a tak ďalej. Sú poslanci, ktorí vedia to v svojich častiach zorganizovať. Nie je problém sa stretnúť niekde, vyhlásiť sa tam a tam budú poslanci alebo vedenie mesta, ľudia zúčastníte sa toho, povedzte si svoj názor na to. Takže ako to, že aby sme chodili alebo zvonili po barákoch, to je trošku jasné, to je trošku nadsadené. Takže a verím tomu, že sa to uchytí, lebo fakt, ako tu bolo spomínané, ja mám veľa tých seniorov, starších občanov, nikto nepríde na mestský úrad, alebo nie nikto, väčšina z nich nepríde na mestský úrad, povedať vám, čo ich trápi, alebo nie. A toto by bolo podľa mňa prínosnejšie aj pre tých ľudí, aby sa zblížil alebo viacej nejak dalo dohromady to vedenie mesta aj s poslancami. A každopádne ďalšia vec je, že vy kandidujete za niektorý obvod. Tiež neviete, čo je v druhom obvode, teraz u Bankov, u Belánsky a tak ďalej. Neviem, koľkokrát ste za tie 4 roky boli v týchto obvodoch. Tiež by mohlo byť zaujímavé pre vás, čo sa tam udialo. Ja netvrdím, že musíme len problémy riešiť, ale mesto tam spraví investíciu a nech aj tí ostatní vidia, že áno, do tohto sa investovalo a môže povedať spätne informáciu tým ľuďom, áno, tie peniaze boli investované tam a tam. Môžem zareagovať, iba poviem, že na takéto výjazdy sme chodili. Práve to som sa chcela spýtať, pán Obeda, pán Halabrín, pán Ferianec, hovoríme tu o otvorenosti, preto by som dala možnosť, že keby sme tú otvorenosť, viete si predstaviť ďalej, niekde posunuli, alebo kde z vášho pohľadu je, a kde by sa dala posunúť. Nech sa páči, pán Obeda. U nás starostka nikdy nebola u mňa, ale ja som na zastupiteľstve bola. Ja som rozprával o tom, že tí poslanci, hovorím o niektorí, nehovorím všetci, že skutočne takto postupujú tým podkladom, ktoré sa im dávajú, lebo robia na tom, nerobí na tom len jeden človek, ale dá sa povedať, podľa toho, o akú agendu sa jedná, tak koľko razy robí celé oddelenie na tom, aby sa to prichystalo tak, aby sa to dalo pochopiť aj pre toho poslanca, ten podklad, ktorý dostane na ten stôl, že áno, toto treba odsúhlasiť alebo vyjadriť sa to. Preto som povedal tu, že niektorí si to prečítajú tesne predtým, lebo viem, že nemajú ani šajny o tom a na osobné trápi to, čo som povedal, že ja tiež koľko razy dostanem niečo a nerozumiem tomu, tak sa dnes pýtať ja len kolegu alebo veho, tak mi to vysvetlí, o čo tu na vôbec vychádza. Takže ja len námahu toho, čo tu mám povedať. Pán Halabrín. Ja si myslím, že tá otvorenosť, či je to primátor a poslancov, je v tom, že sa musí neustále s ľuďmi stretávať a kedykoľvek je to možné s nimi rozprávať. To si myslím, že sa deje. To, čo tu bolo hovorené, že výjazdy a chodiť, to tu bežne fungovalo. Každý rok sa prechádzali všetky investičné akcie, s tými ľuďmi sa komunikovalo. Spravili sme pokusy, ako ešte viacej do toho zatiahnuť. V tomto kultúrnom dome sme zvolali ľudí, aby sa vyjadrili tým základným zásadným rozvojovým otázkam mesta, prišlo ich 20-30. Keď sme zverejnili všetkými dostupnými prostriedkami plány mestskej zóny, tak 2 roky
sme tých ľudí presvedčali, že niečo